Že vyzerá, že gajdy to zložil celkom dobre. Správne, nemusí si dať. Môžeš. Stop. 31.08. Štart. Binda, hej. Jako robí slipper. To je náhoda. No, však toto. No, strategicky ide na to asi najlepšie zo všetkých. Rýchlo. Raz, dva, tri, 4, 5, poďme. 33, ja som to videl. Nadvihnúť. Dobre, Pomohol si, dobre. 15 sekúnd ešte. Všetky ti vypadli, ale ešte jedno. Aha, Ložisko. jak vypadlo. Niečo ostalo na zemi? No nič, 32 sekúnd. Môžeš to dotočiť ešte. Aspoň aby si vedel, aký máš čas. Si inak krásy ruky u toho. Že? No. Ja som sa snažila, ako mi Tak poďme. Dobré repráky, že? A je to ono. Takže stop. Stále ste to nevyskúšali, jak rýchly čas, ale uvidíme, možno niekoho to napadne. 3, 2, 1, štart! Ideš. Čo dá tento? Prvé tie čierne. To sú straty. Však toto. Počkaj, čo? Voda. Olisko, henko malinké. Čierne. No a tu sa nám to tu zaplňuje divákmi ďalšími. Dobre. Super. Teraz budeme dávať rovno na to soskou. Ja som išiel tak, ako dávame. Takže stále gajdy vedie a bude viesť aj. A ďalej? Nohy. Ja som viac, keď to poskladal. A možno do minúty sa vojdeš. Možno keby si čo dala rovno na špagát na ložisko. Ty si stratil čas rozmotaním. No to dobre. Takže 5 sekúnd strýte. To roztočil a nechal by som to pekne. 3, 2, Potom by som to aj 1, teraz to. Nič. Je to hore. 3, 2, 1, štart! Poď. Nazdar. Čo ty chodíš o paličkách? Už, Teo, víš. Čože? On to má zložené? Že by? Takže rýchlo. Ešte máš čas. Raz, dva, 3, 4, 5, hore. 28, 0, 3. Hej. 3, 2, 1, štart! Nejde to tam.
43 sekúnd. Presne. Tak si pozrite. 3, 2, 1. Jednou rukou. Pragmaticky robiť jednou rukou, víš? Ale možno máš podpatek. Používať druhú. Ale je to jeden spôsob, jak ušetriť čas. To znamená to ložisko s tými facerkami si naraz zložiť. Dobre, nevyšlo mi. Rozpadlo sa. On ne, ale keď som to skúšal, tak Na sa zvýši je to jeden vlastne všetky tie možností. Jeden bod. Jedna z možností. Niger. Takže 40 sekúnd za ním.